vítame vás pri ďalšej epizóde podcastu Boost, kde sa snažíme mladým ľuďom priblížiť iných ľudí, ktorí majú zaujímavý príbeh, snažia sa prebojovať vo svojej profesii a preto by som chcel v tejto tretej epizóde privítať Luisku, našu kamošku, ktorá je lekárka a ďalej by som to nechal na teba, že kto si, čo si, povedz nám, prosím ťa. Takže ahojte, ďakujem za pozvanie. Ja som volám sa Luisa Mária Adamová a pochádzam z Modrého Kameňa a teda vyštudovala som Lekárskú fakultu Univerzity Komenského v Bratislave a aktuálne pracujem ako lekár v atestačnej príprave v odbore neurológia v Univerzitnej nemocnici na Kramaroch a teda zároveň som doktorantkou 4. ročníka na Lekárskej fakulte UK v Bratislave. Takže... Ďalší človek od nás z juhu. V Bratislave, v našom novom štúdiu v Bratislave. Profesionálnom štúdiu. Dobre, tak hlavná otázka, kde to začalo, že lekárka? Narodením. Ale môžeme sa posunúť trochu ďalej od narodenia. No, narodením to začalo. Ja som začala narodením. No, v podstate začalo to... Ja si myslím, že nebol nejaký konkrétny moment, kedy som sa rozhodla, že že chcem byť lekárkou. Skôr to bolo, že na gymnáziu ma bavila biológia, chémia a vedela som, že chcem ďalej sa venovať oblasti, ktorá vlastne zahŕňa tú biológiu, chémiu. Tak som rozmýšľala už vlastne na základnej škole, či nepôjdem na farmáciu, ale teda nakoniec som sa rozhodla, že nie, že pôjdem na gymnázium, pretože ak budem chcieť ísť na tú farmáciu, tak to je aj tak lepšie z gymnázia, takže som šla na Gimpel a v 3. ročníku som tak začala uvažovať, že ako ďalej, kam, asi ako každý. A tam teda vznikla myšlienka, že buď tá farmácia alebo medicína. A vtedy zhodou okolností vlastne sme mali, to ani nevieš, ale sme mali takého rodinných známych. Ich dcera bola že druháčka na medicíne a my sme sa akože tak stretli a ona mi niečo, sme sa rozprávali vlastne o tom štúdiu a tak ďalej a vlastne tam tak prvotne vznikla taká myšlienka, že prečo by som aj ja vlastne to nemohla skúsiť, že akože je to náročné, málo študentov, gymnazistov sa na tú medicínu vôbec dostane, to bolo ako keby taký, by som povedala na taký strašiak, že keď som povedala, alebo keď niekto povedal, že chce ísť na medicínu, tak to bolo dobré. Tak teda musíš sa veľa učiť a prajeme ti veľa šťastia, ale budeš asi z mála, budeš jeden z mála. Ja si myslím, že stále to platí, takéto to nastavenie, že veľa ľudí má rado biológiu, chémiu aj v tých maturitných ročníkoch, ale potom, keď prídu na prijímačky, tak tam sa to láme, že či ozaj to mysleli vážne. Áno, vlastne ja som v 3. ročníku začala to teda nejak tak viac riešiť a začala som riešiť aj doučovania z biológie, z chémie a teda ja som chodila na také prípravy celý 4. ročník. Mne osobne to pomohlo, že naozaj hlavne čo sa týka tej chémie, tak vlastne teda musím povedať, že za ten rok som zopakovala a naučila sa k tomu, že všetko, čo som potrebovala na tie príjmačky. Napríklad ty si na také doučovanie nechodil, učil si sa sám, takže dá sa to samozrejme aj bez toho. V mojom prípade teda hovorím, že je to jedna z vecí, ktorá mi naozaj pomohla. A ja som išla vlastne na 100%, že v zmysle, že chcem ísť do tej Bratislavy, pripravovala som sa len na jednu školu. Čiže Košice, Martin, Česko si neriešila, hej? Neriešila som... Tak mi bolo poradené. Že buď alebo, hej, Bratislava alebo nič iné. Pripravuj sa na jedné prijímačky, lebo všade sú tie prijímačky, akože aj tie otázky iné. Samozrejme, je to jedno učivo, ale tak mi to bolo odporúčané. Oni sú na schvál tak stavané tie otázky, aby ťa doplietli, takže je to pochopiteľné. Ja som si vlastne aj nikde nedávala prihlášku. Jediné, čo som mala ako keby že druhú školu, tak bola, že STUčka, kde teda brali každého.
A som veľmi, veľmi rada, že ma zobrali na medicínu, lebo tá STUčka, to by asi nebola moja šálka kávy. Nebola som úplne technický typ a stále teda nie som technický typ. STUčka je proti vám. Až tak. Áno, každý... Pre ňu by to nebola šálka kávy, pre vás to môže byť šálka kávy. Teraz to všetci STUčka vypli. Alebo zapli. Kto toto je? Moja sestra na STUčka napríklad je, takže... Je to je šálka kávy? Moja krv, ale tak vybrala sa touto cestou, technickejšou. A teda ja ju osobne obdivujem, že dáva tie predmety. A ja som bola skôr na také tie humannejšie ako technickejšie. A čo by si tak povedala, neviem, presne ľuďom v 3. 4. ročníku, ktorí sa rozhodujú, že prečo práve by mali ísť napríklad do Bratislavy na medicínu? Čo ti to dalo tá celá vysoká škola? Aké výhody, nevýhody, obťaže? To boli také akoby dve otázky, že čo mi dala vysoká škola a že prečo Bratislava. Môžeš na obidve odpovedať. V podstate máme 3 medicíny na Slovensku. Bratislava, Martin, Košice. Ako mám kolegov, napríklad teraz aj, čo vlastne 4, som sa pomýlila, 4, lebo ešte aj SZU, Bratislava. Ďalšie to vypli. Alebo zapli. Takže... Toľko hejtov po dnešnej epizóde. Ako premýšľam, Ja by som to ja to tak nedotuješ vybrať školy. Ani v žiadnom bode štúdia si to neodobíš. Neviem to s ničím iným porovnať, hej, že keby začnem niekde a odtiaľ odídem, tak neviem to s ničím iným porovnať. Ako čo som počula, hej, že Martin je, ako keby sa tak hovorí, že najlepšia, lebo ja som počul, že ich je tam menej, podobne, tak je tam menej študentov a podobne, že asi kvôli tomuto. Ale napríklad rozdiel medzi Košicami a Bratislavou, že vôbec neviem. A dostala si za prvý rok hneď cez prijímačky po strednej škole. Áno, hej. Ja som si vlastne dávala na všeobecné lekárstvo a teda zubarinu. Na zubarinu ma nezobrali, na všeobecné ma zobrali, takže... Čiže keby ťa zobrali na zuby, že či ideš zuby? Ja som bola vtedy taká akože z toho dosť smutná, keď ma nezobrali na tú zubarinu. Ale potom som to akože nejak ďalej neriešila, ani som teda neuvažovala nad tým, že by som znovu robila tie príjmačky. A tak potom som vlastne celé štúdium, vôbec ma táto otázka ani nenapadla, že by som bola radšej na zubarine. Ale je to také... je to predsa iné ako to všeobecné lekárstvo, že hneď sa tam špecializuješ na niečo, čo vlastne po škole už môžeš manuálne aj robiť. A ja som to zistila, že som celkom taký manuálne zručný človek. Takže myslím si, že by ma to bavilo, ale tak aj v rámci všeobecného lekárstva sa dá vybrať odbor každý podľa toho, čo je mu srdcu blízke. Takže u mňa to bola neurológia. Ja by som sa ešte niečo opýtal. Sme sa premusli už na vysokú školu a keby sa ešte vrátim, tak ja som napríklad taký človek, že ja som do 19 rokov, aj to už iba trošku, nevedel, čo budem robiť, alebo čo chcem robiť. Takže či si to mal také, ja neviem, keď si bola menšia, že si, neviem, zranené zvieratko si videla, že ja ho chcem zachrániť, alebo ja neviem, v rodine niekto spadol, bratraň, alebo ja neviem, hoci kto, a teraz ty si išla za ním, začal si mu kolenom šetrovať, alebo si boli s kamošmi na nejaké akcii, a tam sa niekomu niečo stalo, takže ty si bola ten človek, že ja ťa dám dokopy, že či tam si sa našla, alebo ako? Musím ťa sklamať, že takto to nebolo. Nie? Ja som naozaj v tom fakt, že 3. ročníku na Gimply si vybrala tento smer, že ja som skôr ako dieťa bola dosť taký športový typ. A robila som teda viacero športov a vlastne som chcela ísť na športové gymnázium, kde ma aj zobrali, nakoniec som tam teda nešla. A myslela som si možno, že aj pôjdem aj týmto smerom, hej. Asi nie úplne, že FOTVŠ, ale že bude zo mňa možno nejaký športovec raz. Ešte keď som bola menšia, keď si sa pýtal ešte na to detstvo. Takže skôr takto, ale myslím si, že ten šport mi pomohol hlavne k tomu, že ja som aj v tom športe bola taká, že ja keď som si ako keby niečo aj v tom športe zaumienila, tak ja som si za tým proste išla.
že keď som si povedala, že OK, teraz sa ide zamakať, tak sa proste makalo celý zápas a nebolo pre mňa nevládzem, že proste išla som si za tým. A toto podľa mňa, keď tak môžem prepojiť, že napríklad aj keď som sa pripravovala na tú medicínu, tak ja som tam ani nešla s tou myšlienkou, že ja to proste nedám. Že naozaj, akokoľvek bizarne to znie, že ja som nebola presvedčená o tom, že som napísala akože ten test a že určite ma zoberú, hej, bolo tam nejaké napätie a podobne, ale že počas toho celého roka ja som proste spávala dobre, že nie s tými knižkami. Takže takéto... Nedala si tomu šancu, ani mysli si nedovolila, že ale neúspech, nepripúšťam. Akože áno. A to ma potom držalo aj počas medicíny. Hej, že tiež, že keď som sa učila na skúšku, tak keď som na tú skúšku išla, tak síce som mala stres a tak ďalej, ale nešla som s tým, že to neurobím. Že s tým ako keby takým nastavením, že sa bojím a že skôr takéto pozitívnejšie nastavenie som sa snažila vždy mať, samozrejme, nie to jednoduché, ale nejak som to tak v sebe mala. A hlavne to také, že keď som niečo chcela, tak som si za tým išla. A čokoľvek ma to stálo, tak som si aj tak za tým išla. A väčšinou sa mi to podarilo. To je super. Ale za tým všetkým sebavedomím je robota a tvrdá ale áno, určite, hej. Tak, že myslela, ja to dám a neučila by sa, tak to bolo... A mesiac predtým nad knižkami, že zaspávať s knižkou, ráno stávať s knižkou. Akože ja som takáto nebola. Ja som sa, keď napríklad aj na tom gymnáziu, keď bola nejaká písomka, tak ja som si nedovolila prísť nepripravená. Lebo to také... A trvá ti toto nastavenie aj doteraz? Trvá mi to aj doteraz, aj keď mám pocit, že čím som staršia, tým to tak oslabuje. Vlastne nemám ešte toľko rokov, ale veľa, ale myslím si, že to mám aj doteraz. Áno. Určite, lebo tak nejak sa pomaličky posúvam, človek si to ani neuvedomuje vlastne, ale áno, že robím teraz 4. rok. Atestácia ťa čaká, PhD skúšky ťa čakajú, takže to sú tiež nejaké také prekážky, obrovské prekážky, ktoré treba zdolať. Áno. A tiež sú tam nejaké proste nejaké veci, ktoré treba splniť na tie jednotlivé skúšky alebo na tie, napríklad na to PhD a tiež nejaké sebazaprenie tam musí byť. Ešte k tomu PhD by sme sa dostali, ale ešte počas tej školy, viem, že si bola v zahraničí, čo by sme chceli aj takým mladým odporúčiť, nech idú do sveta, nech to pozrú a prinesú možno domov niečo dobré odtiaľ, tak povedz nám prosím ťa o tvojich zážitkoch zo zahraničia. Ja som bola počas školy po 3. ročníku aj po 4. na stáži cez Bratislavský spolok medikov, ktorý organizuje teda stáže cez leto do kvázi celého sveta. Hej, ako na výber sú krajiny Amerika, Ázia, Afrika a v podstate sa dá dostať kdekoľvek a nie je to zase až tak náročné, naozaj tiež keď človek chce, ide si za tým, tak sa dostane. Mne sa podarilo dostať po 3. ročníku do Mexika, takže ja som bola vo Veracruz a bola som tam 5 týždňov. Pracovala som na urgente. Bola som kvázi ako, bola som so študentami a s rezidentami, teda s mladými lekármi. Mali sme takých supervízorov, vlastne už atestovaných lekárov. Takže tam som pracovala 5 týždňov. Otázka je, platená či neplatená stáž? To bola neplatená stáž, ktorú si musela zaplatiť. A ešte si ty platila? Tak väčšinu tých nákladov, áno. Väčšinu tých nákladov určite niečo prispelo BZM-ko, ale nebolo to nejak... Tam ten zážitok a tie vedomosti majú. Áno, určite nespochybnem, ja som sa opýtal, aby to bolo... Ten zážitok, že človek vidí, ako tam funguje. Za prvé to zdravotníctvo, ako tam čiastočne človek vidí, ako tam funguje aj to školstvo. Hej, bola som predsa so študentami a teda bolo to iné ako tu na Slovensku. V čom iné?
Čo sa týka toho zdravotníctva, boli tam že 3 druhy nemocníc, bolo tam že štátne, súkromné a kvázi pre zamestnancov štátu a ich rodiny. Ja som bola vlastne v tejto poslednej spomínanej a naozaj pekne vybavená nemocnica, nová v podstate ako u nás, že súkromné centra. Ja som tam teda bola na tom urgente a teda musím povedať, že naozaj tí lekári, ktorí nás mali na starosti, tak sa nám venovali, vysvetľovali, každý deň sme vlastne na tom urgente mali vizitu a príjmalo sa tam vlastne, každý deň sa tam príjmali pacienti, mala som možnosť vidieť vlastne ten príchod pacienta do nemocnice, nejakú triáž a potom následný ďalší chod toho pacienta. Takže toto, čo sa týka toho oddelenia a nemocnice. A potom, čo sa týka tých študentov, tak oni tam napríklad, na rozdiel od nás, mali, že od 4. ročníka už boli reálne, že v nemocnici a striedali tie oddelenia každý nejakú periódu, hej, mesiac, 2, 3 a následne z toho, že mali skúšku, ale robili tam ako sekundárni lekári, čiže vlastne počas tej školy robili tú robotu, ktorú vlastne následne potom robili ako rezidenti, keď čiže v porovnaní s našimi, že nielen z také stáže, ale už ako keby tam boli na praxi alebo robili sekundárnych lekárov a potom z toho mali skúšku. Áno. Samozrejme, sekundárne, aj to čiastočne, ale aj tú sesterskú robotu, ošetrovateľskú, skôr sesterskú ošetrovateľskú robotu. Tam to bola vlastne tá ich agenda. Čiže takto zapájali. Ja by som mal otázku. Mal si tam nejaký zážitok, ktorý zmenil tvoje vnímanie sveta? Alebo ľudí, alebo niečo také? Alebo v Ghane, v Bulharsku. A to ma skôr napadlo, že bola som na druhej stáži a to v Ghane, čo je teda v Afrike. A to bol skôr zážitok, ktorý zmenil vnímanie vlastne celkovo toho sveta, keď sa to dá povedať, že proste celkovo, keď človek príde do tej krajiny a vidí, ako tam žijú ľudia, tak si to porovná s našim životom, tak je to naozaj krajina tretieho sveta vo viacerých častiach tej Ghany. Ja som bola teda v hlavnom meste, teda v najväčšej nemocnici, ktorá pozostávala z tých nemocničných budov, z intrákov a z bytov, v ktorých bývali vlastne tí lekári, ktorí tam pracovali, aj teda s rodinami. Bol taký jeden veľký areál. A čo sa týka tej nemocnice, ja som bola na chirurgickom oddelení a bolo tam také zaujímavé vidieť zajedno ten chod tej nemocnice, ako sa tam starajú o pacientov, aké majú možnosti a za druhé vlastne tú výučbu tých študentov. Čo sa týka ako toho oddelenia, kde som bola ja, tak tam to bolo, vlastne ja som bola na chirurgickom oddelení, to som už spomínala, a to malo viacero poschodí, niektoré boli akože krajšie, zrekonštruované, kde mali tí pacienti, ako u nás, že 2, 3 izby a podobne, ale boli aj časti, kde boli vlastne pacienti, ktorí kvázi nemali nárok na nejakú ďalšiu starostlivosť, naozaj len na tú akutnú, a tam naozaj tie stavy boli ťažké. Boli to stavy, ktoré možno boli aj čiastočne jízkové, ale tam teda boli tí pacienti na oddelení v jednej veľkej, teda v tej jednej veľkej miestnosti v izbe 15, hej, a toto bolo také, si tak človek uvedomí, že naozaj tá naša zdravotná starostlivosť, ako ťažko je to porovnať. Toto je možno ani neporovnateľné. Toto je neporovnateľné, ale keď človek vidí niečo takéto, tak si možno tak viac váži to, čo má. To si dobre povedala. Takže takto. A si plakala? Neplakala som. Nie? Nie. Ja by som.
A ešte kebyže tam už zvieratá na tých posteliach, tak to To by, človek by tam plakal pohode zviera a hneď by som budil ako malé dieťa. No, ako bolo to také smutné samozrejme, ale... No a jedlo, tam ako, čo sa tam, to je taká dosť chudobná krajina, čiže keď tam ideš, tak sa musíš prispôsobiť tomu, čo tam jedia. Čo si tam jedli? Jedli sme tam veľa ovocia, vlastne všade boli stánky s ovocím a také národné jedlo, tam oni mali, že sa to volalo, že to nebolo národné, ale mali ju tam, museli sme si ju kupovať. Nebola tam samozrejme pitná voda, takže to bola veľká vzácnosť. A teda veľakrát aj v tých nemocniciach proste tú vodu že nemali, hej, tú pitnú. A respektíve k dispozícii pre tých pacientov, že čo si doniesli, tak akože to mali, hej. Lebo naozaj bolo... To je neskutočné, ty to bude samozrejme, že prídeš, pustíš si vodu z kolíčka, napiješ sa hoci kde, hoci kedy. Tam tuším okolo eura stála, tak cca 1,5 litrová fľaša. Takže to nebolo lacné, vôbec to nebolo lacné. To, že im na lacné na naše pomery, nie na ich. Vypiješ 2 v tom teple, aj 2. Určite. Takže hej, toto tam bola taká vzácnosť, určite tá voda. A mali tam také národné jedlá, fufu ma napadlo, sa to volalo. A to bola taká vlastne, to bol taký prášok a to bola zmes takých banánov, plantains sa oni volajú. Takže toto, oni to s vodou akože zmiešali, taká lepkavá hmota sa z toho vytvorila. Taká kaša krupicová? Áno. Malo to veľkú energetickú hodnotu a zasytilo to a vlastne to je to, čo akože máme si aj my čo vážiť, keď to porovnáš s takýmto niečím. A ako dlho si tam bola? Rýžu, akože ako dlho si tam bola v tejto Ghane? Tam som bola 6 týždňov. No. Takže bol to veľký zážitok, aj sme teda dosť veľa pochodili tú krajinu, vlastne každý víkend nás tí študenti, ktorí tam zase v Ghane boli. Tak, ako domáci študenti? Domáci, hej, ktorí nás mali na starosti. My sme tam boli zo zahraničia cca nejakých 10 ľudí, tak nás vždy vlastne jeden víkend zobrali niekam do nejakej časti tej krajiny. Bolo to bezpečné? Bezpečná krajina? No, my sme mali vyslovene, že zákaz vychádzať z toho areálu nemocnice, keď sa zotmelo. V tejto bezpečné nebolo. Hej. Cez deň sa dalo, Cez deň úplne, áno. Cez deň to bolo akože tak si bieli medzi teda... Svietiš. A každý ťa vníma, každý na teba nejak pokrikuje. Neboli to nikdy... Mal som jednu takú fakt, že nepríjemnú skúsenosť, ale väčšinou to boli akože veľmi pozitívne skúsenosti, že tí ľudia boli akože milí, príjemní, však akože boli sme pre nich turisti, hej. Aj nejaké príjmy ste doniesli do tej krajiny. Určite, presne tak. Si to museli aj vážiť. Presne tak, aj vážia, že boli radi vlastne, že nás tam, že sme tam boli a že sme si vlastne kupovali tie veci, ktoré tam oni ponúkali, hej, ako suveníry a podobne. Dobre, prešiel by som k tomu, že ukončila si úspešne lekárskú fakultu a vybrala si odbor neurológia, ale k tomu si ešte aj doktorantské štúdium vybrala, čo obnáša aj výučbu medikov. Aké to bolo? Medička? Zrazu ideš do školy a zrazu idem učiť kolegov budúcich medikov. Aké to je? Ja si pamätám, že prvú, druhú hodinu, ktorú som teda vyučila, prvá bola tuším, že online. Áno, takže to bolo také, ešte cez covidové obdobie. A potom tie nasledujúce už boli teda normálne live so študentami a mala som stres. Vyslovene, že mala som taký rešpekt pred vami ako študentami. Lebo zase bola som, že vlastne prváčka na doktorátskom, prvý rok som pracovala. Je to napríklad iné teraz po 4 rokoch, hej, že človek má aj skúsenosti, vie napríklad povedať niečo z toho profesného života aj tým študentom. A vtedy toho bolo celkom málo, čo som mohla predať, len to, čo som si vlastne načítala. Takže som mala stres, ale ja som si to veľmi obľúbila. Že naozaj, tie prvé 2 hodiny boli také oťukávacie, ale
Ale potom som to mala naozaj veľmi rada, hlavne sa pýtať tých študentov, diskutovať s nimi, viesť skôr taký rozhovor o tej danej látke alebo o tej danej téme na tú hodinu. Takže či niečo vedia vôbec. Či niečo vedia, áno. Ale ja som si vždy tak hovorila, že čím viac sa vás alebo ich budem pýtať, tak tým viac si vlastne zapamätajú, aj keď to napríklad, že nebudú vedieť, tak určite. Možno sa tam nájde jeden, ktorý to bude vedieť a tí ďalší si to tým pádom zapamätajú a ja sa snažím vždy tak vyučovať, aby si z tej danej témy zapamätali naozaj to najdôležitejšie. To si častokrát s nimi proste prechádzam. Že akýkoľvek lekár z vás bude, akákoľvek špecializáciu si vyberiete, toto a toto v rámci tej neurológie musíte vedieť. Lebo keď to nebudete vedieť, tak to bude dosť problém. Hej, rozoznať. Základ. Áno, že úplný základ. Základné vyšetrenie pacienta a podobne. Že áno, častokrát chodia veľmi tí študenti nepripravení, ale tak to je už ako na každom z nich. Mojím cieľom je niečo im odovzdať počas tej hodiny. Ideálne naozaj to najdôležitejšie, čo si potrebujú zapamätať. A máš aj teraz nejakú skúšku ako PhD, keď končíš? Tak viem, že prácu musíš odovzdať, a či tam máš ešte tiež nejakú skúšku ako atestácia napríklad? My sme mali po 2 rokoch odovzdať že minimovú prácu. To bola vlastne teoretická časť z tej mojej témy, na ktorú píšem potom tú teda dizertačnú prácu. A zároveň s tou minimovkou som mala aj takú skúšku, kde som si teda, mi dali nejakú tému v rámci neurológie a ja som ju mala zodpovedať tú otázku. Čiže toto som mala. A atestácia ťa čaká budúci rok? O 2 roky. O 2 roky. O 2 roky. Tým, že som na tom doktorandskom, tak sa to trošku predĺžuje. No. Našla si sa v tom odbore? Lebo tiež si bola taká, že ešte si pamätám náš rozhovor okolo, keď si bola v 5., možno v 6., že ešte neviem, a teraz prišla neurológia. Akože úprimne, ja som bola v 6. a ešte som úplne nevedela, že čo a ako ďalej. Rozmýšľala som teda nad neurológiou a nad kardiológiou, lebo ako, mi to prišli ako veľmi zaujímavé predmety, aj teda na škole, keď sme ich mali, tak som bola na Erasme, tak tam som aj robila skúšku z neurológie a celý ten semester bol naozaj že perfektný. Mali sme profesorku, ktorá robila že interaktívne prednášky. Ja som naozaj vynechala asi že jednu z celého semestra. Bolo to naozaj veľmi záživné a tam som to tak nadchla pre tú neurológiu. Ale potom následne v tom 5. ročníku som to ako keby tak aj že vypustila a potom som sa následne k tomu tak vrátila v 6. Ja som vlastne končila 6., keď začal COVID. Vlastne prvý semester sme mali ešte v štandardnom režime a ten druhý to už vlastne sme nechodili ani na stáže. Čiže niektoré štátnice, niektoré z tých 4 si mala online. Áno, 2 som mala online. Takže aj toto bolo rok. Také iné. Áno, áno, bolo to iné. Iné aj náročné, by som povedal, že tak si zvyknú na niečo také zrazu. Navyše to, že vlastne cez ten COVID sme nemali stáže, tie pred štátnicové. A je to iné, keď ten rok ten študent niekde stážuje, strávi ten čas v nemocnici a napríklad pre mňa to bolo ťažšie. Keď som začala prvý rok robiť, tak som nebola tak zorientovaná ako niekto, kto proste chodil do tej nemocnice počas toho 6. ročníka alebo navyše chodil niekam na oddelenie pomáhať a podobne. Lebo bola napríklad taká možnosť v rámci našej fakulty, sa to bolo, tuším, že netopieri. Ale stále to funguje. Stále to asi funguje, hej. A väčšinou na chirurgiu chodia pomáhať, pokiaľ viem. Alebo na centrálny príjem tiež. No, hej, som vtedy aj riešila, že chirurgiu. Ale je tam celkom náročné sa dostať. Nejaké čakačky, pokiaľ si pamätám. A si vrala, že si zručná, hej, že by si chcela niečo manuálne. Máš to naplnené v tej neurológii? Čiastočne. By som povedala, že čiastočne. Neviem, ako tá neurológia,
je tam aj tá akutná neurológia a aj teda napríklad ja sa venujem v rámci svojej doktorandskej práce sklerózou multiplex, vlastne toto sklerózou multiplex, čiže to je napríklad iná oblasť neurológie ako akutné riešenie cievnych mozgových príhod, hej, cerebrovaskulárna časť tej neurológie. A potom máme vertebrológiu napríklad, hej, že teda tam, o stavcoch, alebo chrbtica. Áno, chrbtica. Takže tam sa človek môže manuálne vyhrať, že rôzne manévre, hej, alebo teda rôzne také manévre s tými pacientami robiť, alebo robiť rôzne obstreky, hej, akože v rámci takého manuálneho robíme lumbálne funkcie, ale tak není tam toho až toľko. No dobré, a teraz naspäť tomu. Si tam spokojná? Si šťastná s neurológiou? Že si sa našla? Som spokojná. A myslím, že aj v rámci tej neurológie je veľa tých častí, ktoré si ten daný lekár v špecializácii môže vybrať. Hej? Že určite. Naozaj skleróza multiplex, extrapyramidové ochorenie, ako napríklad Parkinsonová choroba, demencie, tá cerebrovaskulárna časť, epilepsia a tá vertebrológia. A mnoho ďalších. takže tak. Toto sa zveralo na veľmi medickú debatu na môj vkus. Ja by som sa opýtal ešte také všeobecnejšie, že čo ťa na tvojej práci baví a čo ťa nebaví? Čo keď sa ráno zobudíš a povieš si, že toto idem dneska robiť v robote a čo je také, že toto musím dneska urobiť v robote? Mňa napríklad veľmi baví tá akutná časť, hej, že my máme aj v rámci tej práce v nemocnici na našom oddelení na výber aj, že môžeme chodiť ako konziliári na centrálny príjem, to znamená, že keď je tam nejaký pacient s podozrením na neurologické ochorenie s nejakými neurologickými príznakmi, tak nás zavolajú a toto je tá časť, na ktorú sa vždy teším, hej, tej našej časti práce. Napríklad ja som sa celkom aj často písala na tie, my si tak, že môžeme vybrať čiastočne, že či chceme byť na oddelení alebo na tom centrálnom príjme a že na to som sa tak vždy tešila. A na čo nie? A na čo nie? Premýšľam. To je dobré znamenie, keď musíš rozmýšľať. Ja by som ti vysypal hneď. 10 vecí, ktoré nemáš rád. Určite by sa našli, ale asi nemám takú ani že jednu vec, ktorá ma teraz takto napadne, ktorú by som že neznášala, alebo že proste, že toto musím a Pane Bože, prečo? Asi to úplne nemám. Môžeme ísť naspäť k tomu osobnému životu, že či ti je niekto nejaký vzor, alebo kto ťa tak ovplyvňuje alebo ovplyvnil, buď niekto či známy alebo z rodiny, že či máš niekoho takého. Ak by som mala povedať, že vyslovene nejaké nemám úplne nejaký vzor, hej, že sama sebe vzorom. Možno, keby som mala povedať, tak naozaj, že moji rodičia sú mi takým vzorom, že tiež vlastne si nejak tak počas toho života išli za niečím, niečo akože vybudovali a ja mám ako keby takú tiež tendenciu alebo takú motiváciu v nich, že niekam v tom živote sa proste dostať. A robia to isté, čo ty? Alebo teda niečo s medicínou? Rodičia? Nie, úplne iné, hej? Nie, úplne niečo iné. Pozdravujeme. Čiže ty si prvá, alebo teda ty si sa na to dala sama, na vlastnú päsť? Áno, vlastne máme, ale priamo som sa nestretávala s tou medicínou v detstve. Tak ja by som asi najdôležitejšiu otázku, čo sa pýtame stále, pýtal. Čo máš rada na jedenie? Šalát je pizzu. Dobre, ďakujem pekne. Teraz nám povie recept a dobre, končíme to. Či si šťastná? Či som šťastná?
Som šťastná, áno. Som taká spokojná, že robím tú prácu, ktorú robím, že vlastne ja si to ani tak možno neuvedomujem, že naozaj za tie 4 roky som sa niekam posunula. Že naozaj niekedy sa človek tak spätne nad tým musí zamyslieť, že OK, že ja neviem, 3 roky dozadu som bola tu vlastne rok po škole, vystresovaná, vytrasená z každej vizity, ktorá mala prísť a teraz je to vlastne v pohode. Ja neviem, prečo som sa stresovala, ale zase to sú už tie skúsenosti a že áno, som spokojná, že to ide nejakým tempom. Ja si tak vždy hovorím, že to ide hrozne pomaly, ale vlastne to tak pomaly nejde. Že si to občas treba tak uvedomiť, že zastaviť sa na chvíľku. Áno, je tu nejaká prítomnosť, ktorú si treba užiť. No, pekná odpoveď. A ešte mám jednu otázku. Čo dávaš do toho šalátu? Nie, to už jedno sme prešli. Že čo by si jednu takú vec odporúčala tým, čo teraz počúvajú, čo tebe v živote pomohlo dostať sa tam, kde sa nachádzaš momentálne? Či osobný život, pracovný, to je jedno. Ja sa možno vrátim k tomu, čo som hovorila na úvod, že naozaj stanoviť si nejaký cieľ, ktorý ale že naozaj chceš, naozaj ti dáva zmysel, akokoľvek to znie, že proste je to tak, niečo chcem a keď to naozaj chcem, tak proste si idem za tým. Čokoľvek sa deje naokolo, tak proste toto je moja tá cieľová rovinka a kým sa tam nedostanem, tak proste síce tá cesta je vždy nejaká kľukatá, ale ja som naozaj toho názoru, že keď naozaj človek niečo chce, tak preto zaprvé musí niečo urobiť, ale že vždy má možnosť sa tam dostať. Hej. Že podľa mňa nie je také, že sa nedá. A že naozaj je to tak. Len ani by som nepovedala, že úplne, že motivácia, lebo tú motiváciu na tej ceste človek môže aj stratiť, ale to naozaj nejaké také vnútorné chcenie. Disciplína. Prosím, aj disciplína, určite. Hej. Ale niečo to také vnútorné, takéto chcenie, čo ťa ťahá za tú cieľovou rovinkou, je dôležité. Takže asi sa zamyslieť nad tým, že čo ma baví, čo robím rád. Že akokoľvek to znie, tak je to proste tak, podľa mňa. To si veľmi pekne povedal, lebo mňa si namotivoval, ja som si namotivovaný. Dúfam, že niečo na medicínu teraz. Nie. Môžeš si opakovane púšťať túto časť, vieš? Áno, dám si do slúchajtek a dokola. Ja som posledný 30 sekúnd. Hej. Fakt si to pekne povedal a myslím, že keby to počúvam, tak si z toho minimálne túto poslednú vetu zoberiem, že všetko sa dá, len treba nájsť cestu. Presne tak, áno. Dobre. To boli tie najdôležitejšie otázky. Posledné, nie? Ja si myslím, že hej. Ja už nemám nič. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, že si prišla. A ďakujem aj vám, divákom, ak ste vydržali doteraz. A vidíme sa o mesiac pri ďalšej epizóde. Ďakujeme ja. Čaute. Ahojte.